Okay. Je to spustěný. Takže, no, takže upravit před kamerou. Pozbožit, musím zavřít. Ano, zavřete. Chlapi, jako je mnoho. Musím být ale hlasné. OK, dobré. My máme mikrofon. Aha, já i to budem se robit s mikrofonem. No. OK, tak jdeme. Tak, kto začne? Ja? Ty. OK. Tak, milé ženy, my vám chceme s dcerou niečo povedať o cykličnosti. Ako to vo vzťahu mama a dcera funguje, keď obidve o tom vieme, že sme cyklické a že sme cyklické ženy. Ako sme sa k tomu dostali a čo nám to v živote prináša a tak. Takže my a cykličnosť. Dobre, takže ide prvá otázka. Mm-hmm. Či už si niečo povedať? Áno, ako sme s tým vlastne, ako to bolo u nás kedysi, keď sme ešte hoc cyklické ženy, ale sme nevedeli o tom, že my vlastne sme nejaké cyklické ženy. Ako to bolo vtedy, keď Slavuška dostala prvýkrát svoje dni, je jasné, že som nevedela o cykličnosti to, čo viem teraz. Nevedela som o daroch cyklu, nevedela som o kráse toho, čo to všetko vlastne pre nás znamená. Bola som vtedy mladá mama a Slavuška dostala svoje dni pomerne skoro. A ako to vnímala ona a kde sme vtedy boli a ako sme si to vtedy vysvetlovali? Nuž? No. Ja si to pamätám úplne presne. Bola som veľmi hravé dieťa, takže ja som sa stále hrala a nejaké tieto už také dospelácké veci, ženské, boli pre mňa také, ja som to považovala veľmi vzdialené, že však to raz možno, ale teraz o tom veľmi nechcem počuť. A potom zrazu, raz večer som išla cíkať a som myslela, že niečo sa mi stalo, že krvácam. A že maminka, čo to je? Maminka, že to už je asi ono, to už je tá menštruácia, čo sme sa o tom bavili. Že čo? To je už ono? Ale ešte hovorím, že nie, to nie je ono. Že skoč do vanie, že uvidíme. Tak ja som sa išla osprškovať do vanie a tam už začali pobehovať také maličké červené kúsky, sliznice. A maminka taká natešená, že áno, vidíš, to je ono, to sú maličké už krokodíliky, už tu idú. A ja som sa veľmi rozplakala. Že nie, neberte mi hračky, to ja ešte nechcem. Takže toto bola moja prvá menštruácia, ale maminka, myslím si, že si ma objala, že nevadí, to bude super, že kúpime ti také pekné voňavé vloštičky. A tak, a zajtra zostaneš doma. Tak som na druhý deň som ostala doma, to som vlastne nešla do školy. A pamätám si to ako veľmi, veľmi pozitívny ten zážitok. Napriek tomu, že ja som to vnímala negatívne, respektíve nie negatívne, len som sa tak toho zlákla, že čo to prinesie, že to nejako, už sa nebudem môcť hrať s barbinami od toho dňa. To je jediné to, čo som vnímala. Hoci, to vôbec ma nezastavilo, pretože si úplne pamätám, ako som menštruovala a hrala sa s barbinami. Super. A pohode som to dokázala. Takže tak si to pamätám ako pozitívny zážitok, napriek tomu, že to bolo tak. No to je skvelé, že to takto hovoríš. A ja teraz spätne, keď sa na to pozerám s tým všetkým, čo teraz viem o menštruácii, o rituáloch menarche pre dievčatka, keď dostanú prvýkrát, koľko krásy a úcty sa dá dievčatkám odovzdať, tak sa vlastne teším, keď budem babičkou Slavuškyným deťom a sa teším, keď budem mať dievčatka.
a sa teším, že už teraz im to odovzdáme inak, hej, teda ja a dcéra, alebo teda dcéra a ja, ako to teda tá ženská rodová línia, že už budeme to vedieť dievčatka na to pripraviť s iným vedomím. Mm-hmm. A už aj toto bolo krásne. Áno, i s inou krásou. A spätne, keď sa dívam na to, čo Slavuška teraz vravela, tak vravím si sama sebe ako mama dcéry, že našťastie, že ona má z toho pozitívny zážitok. Je pravda, že ona bola naozaj hravé dieťa, takže vtedy som konala na nevedomej úplne úrovni, čiže asi intuitívne som prešla, keďže som nepoznala iný nejaký mód vysvetľovania, tak intuitívne som pri nej prešla do toho, že som jej to vysvetlila cez nejakú proste takú ako keby kvázi rozprávku alebo nejaké rozprávkové prirovnanie. A našťastie si z toho zapamätala to, že pre mňa je to pozitívne. Že to je v poriadku, že to je fajn, že sa toho nemusí báť. A najmä, že hoď má svoj cyklus, už teda začala ho mať, teda vtedy ako malé dievčatko, ale že sa vôbec nemusí meniť. Že až teraz som vďačná za to, že sa o tom vlastne takto môžeme rozprávať, že sa ona nemusí meniť, že i keď už menštruuje, stále v sebe môže ešte žiť to vtedy ešte malé dievčatko a môže sa ešte hrať s hračkami, koľko sa jej chutí, koľko to ona v živote potrebuje, až do tej doby, kým nezacíti potrebu sama ísť na nejakú vyšší úroveň svojho života, čiže som aspoň spätne šťastná, že sme z toho neurobili drámu, alebo stres, alebo nedaj Bože traumu, a že to bolo takto, ale že to bolo nevedomé, tak za to sa snáď ani nehambím, lebo proste tak evolúciu nezastavíš, ona ide. Bolo to úplne super. A chvála Bohu, že z toho má teda pozitívny zážitok, ale už vieme, že dá sa to aj inak. Áno, áno, to tak. Bolo asi tým, že ja som naozaj veľmi skoro dostala, okolo 10 rokov som mala, takže to preto, to je ešte malé dievče, teda ja som bola tak. Ale našťastie, my sme mali možnosť si to v priebehu života vlastne veľakrát dosytiť a aj máme v našom vzťahu to, že Slavuška odo mňa dostáva informácie o tom, že je skvelé byť ženou a že ona môže tou skvelou ženou byť a že ňou je. No. A že môže teda byť dospelá, môže žiť svoj život a že ja proste za ňou stojím. Tak. Teraz to sa vystrihne. Dobre. Ako spolu komunikujeme v cykličnosti a čo to prináša za výhody? Dobre, to tam príde ako otázka. Dobre. To je veľmi zaujímavé, môžeš? No. Čiže, ďalšia otázočka, alebo o čom budeme hovoriť, je, že ako spolu komunikujeme, čo sa týka cyklickosti, cykličnosti a čo to prináša za výhody. No, to je zaujímavá téma. Toto je zaujímavé a je to úžasné. Väčšinou sme zladené v cykloch, alebo respektíve tie posuny sú o pár dní. Fakt. Ale aj keď nevieme, ako je to, tak po zhruba prvých dvoch sekundách rozhovoru telefonického každá vie. Keďže už nebývame spolu v jednej domácnosti, lebo dcera je už vydatá, dospelá. Takže hneď vieme, kde sa tá druhá nachádza. No. A je to v podstate jednoduché, začína to hneď s odvihnutím telefónu a už nevieme, že ups, tam je už možno nejaký ten 28. deň, pozor, možno zavolám neskôr, keď sa tá druhá naje. Alebo keď napríklad maminka má svoju expresívnu ovulačnú fázu starať sa a rozprávať a tak. A trebárs zavolám dcere vtedy a už keď si uvedomím, že a najmä to bolo viditeľné v období, keď sme ešte cyklus nemali tak zladený, keď bol povedzme niekedy, keď sme začali s tou cyklickosťou, tak vlastne cyklus rozdiel bol povedzme aj 15 dní, aj, a to je polka v podstate temer. Tak vtedy častokrát Slavuška bola v inej fáze, ja v úplne inej fáze. A napríklad, keď ja vo volačnej, tak teraz akože
idem a hovorím a potom na druhej strane trošku také ticho a tak ďalej. A potom v podstate už krásne je na tom to, že neberieme tieto veci, že vzťahovačne, hej, alebo že mi nenaskočí ten program, respektíve naučil sa nenaskakovať ten program, že ježiš, ona ma nemá rada, ale zjem jej na nervy, alebo čo to tá mama hovorí, alebo neviem čo. Iba si tak uvedomím, že hopa, aha, a spýtala som sa aj, počkaj Zlatko, koľko ty si týden cyklu? A ona hovorí, že ja neviem, povedzme 28, alebo možno, ja neviem, 1, 2, tak viem, že OK, Zlatko, tak ja ti toto zavolám potom inokedy. Alebo ozvi sa, keď ty budeš proste ready na to, aby sme týmto mohli prejsť. Alebo treba, bolo to zaujímavé, keď napríklad Slavuška mi zavolala a bola proste deň nejaký 27, 6, 4, 5, niečo z čarodejky. A trebárs mala v hlase taký ten tón z toho premenštruačného obdobia. A ja som bola, povedzme, niekde úplne inde v cykle, alebo možno aj v tom istom, hej? A keď som, povedzme, aj ja v tom istom tóne, tak vtedy vieme, Zlatko, ty máš tak a ja mám tak. Dobre, tak vieš čo, toto vyriešime, zavolajme si, ja neviem, o týždeň. Alebo trebárs aj zaujímavé to je v konflikte, pretože aj medzi matkou a dcerou, ktoré majú skvelý vzťah a medzi nami tá energia prúdi a ľúbime sa. I tak je normálne a zdravé, že občas proste príde aj nejaký ten konflikt alebo si nejak nastavíme hranice. A to bolo pre mňa veľmi zaujímavé zistenie, keď napríklad sme obidve už dospeli k tomu, že vediac, v ktorej fáze, v tom danom konflikte, vediac, v ktorej fáze cyklu jedna i druhá sme, že sme si vedeli dať priestor, že konflikt sa udial, dajme tomu, v období, ja neviem, premenštruačnej fázy, čo je normálne, tak sme si vedeli dať priestor, že počkaj, ja kým zareagujem, tak kým prídem do tej vedmy, do menštruačnej fázy, kým si to celé utrasiem v hlave, takže som proste jej dala i sebe pauzu na reakciu a naozaj keď sme to potom prebrali, tak sme proste obidve, keď sme už obidve boli vo fáze menštruácie, období proste vhľadov, tak sme obidve vedeli, že aha, a tak, a že vlastne je to v pohode, a že i ten konflikt vie byť konštruktívny, a že kam sme sa my vlastne posunuli. Tak v tom našom vlastne vťahu. Yeah. Takže tak toto je. Ale býva to aj vtipné, keď sme obidve v dynamickej fáze a teraz jedna aktivnejšia ako druhá. Že? No. Alebo trebárs Slavuška kúzli s vlasmi, že? Tak ja niekedy aj podľa vlasov to tak, alebo podľa toho, jak sa o nej stará, tak vidím, kde ona je v tej fáze. A našťastie, že to teraz takto, že už si už viem, že v ktorom dni cyklu som a až potom rozmýšľam, čo spravím, voľa, kedy to bolo opačne, že som si odstrihla Ofinu a potom som išla do knižky a že teraz by ste radi urobili nejakú zmenu, ale nerobte ju. A neskoro Ofina bola, dorastala ďalšie 2 roky. No tak. No, takže tak. Dá sa s tým naozaj kúzliť a čarovať a budovať vzťah. Mm-hmm. A ja to tak cítim, že vlastne mama a dcera bez toho, aby toto o sebe vedeli, tak sa zbytočne trápia vzťahovačnosťou, neprijímaním kritiky alebo tými bežnými vecami, ktoré nám, ženám v tej rôznorodosti vyplývajú a je to vlastne škoda. A tak to sa tým dá cyklom podporovať vlastne láska. Tak. Rituál nevesty, ako som vnímala rituál nevesty. Pamätám si, že predtým, ako som mala mať svadbu, mamka ponúkala, že či by nemohla zavolať niekoho, aby mi spravil teda tento rituál nevesty. Že či to aj ty chceš. A že či to aj ja chcem. Mm-hmm. Ako veľmi som potom túžila, ale skôr som chcela, aby mi to spravila iba ona. Mm-hmm. Ako aby sme tam boli iba my dve a ten, hoci si veľmi vážim prácu týchto dám, ktoré to robia,
Ja som jej natoľko dôverovala, že to urobí úžasne, že to pre mňa bolo také, že čarovné niečo, že iba my dve tam budeme na tom účastné. A pamätám si to tiež úplne presne. Boli sme na tom my dve same, prišla som vlastne k ním domov, pod tým, že ja už som bývala predtým s mojím snúbencom tedajším, tak som prišla vlastne k ním. Súčasným manželom. Áno, áno. Práček spinkal, maličký. A vlastne bola, maminka mi strašne dojala, ako bola ona pripravená. To bolo úžasné. To bolo úplne úžasné. Je pravda, že ja som on sa na to pripravovala. On bol strašne maličký ešte, však on mal vtedy 2 ročky. No, maličký. A maminka kúpila aj šalviu na vydymovanie. Ale tým, že bol brat malý, tak sme iba tak trošku začmudili, aby mi nezačala smrdiť, aby sa nezamudil. Bol taký malý čmud. A to si pamätám, a potom začala vyťahovať aj darčeky krásne a potom tam bolo rôzne rituáliky. A pamätám si teda všetky. A myslím, že to začalo tým, že urobila vlastne takú červenú šnúrku, dala na zem a dala tam sviečočky, tam boli myslím, že kahančeky a tie predstavovali akože zastavenia, kde som sa pri každej zastavenia a to boli akože znázorňovali ženy z nášho rodu, ku ktorým mi maminka niečo vždy povedala a ja som sa im akože s úctou poklonila, že ďakujem a myslím, že niekde, ktorých som poznala, som mohla im aj ja akože sama v duchu niečo povedať, že za čo im ďakujem, čo chcem alebo nechcem si od nich brať, to bolo ako tak v rámci mňa a vlastne poklonila som sa, išla som ďalej a ešte bolo niečo tejto v tomto motuziku. To bolo vlastne ja odpoviem na túto otázku vlastne tým, že áno, že Slavuška teda povedala, že či by sme mohli ten rituál urobiť my dve. A je pravda, že ja som sa na to veľmi pripravovala, pretože mňa rituály fascinujú a ja som to sama cítila tak, že ide sa mi vydávať dcéra, že to je úžasná vec v živote ženy, že to je obrovský prechod cez nejakú bránu a že nemáme my v rode, v našej ženskej rodovej línie zažité nejaké prechody bránami, ktoré by boli oslávené nejakým rituálom. A preto som sa jej spýtala, či by niečo také nechcela. A áno, ona povedala, že teda skúsme to my dve samé. A bolo to asi aj preto, lebo fakt skúsenosť v rode nebola, tak keďže sme tak nejak prvé, tak sme si to urobili takto my. A otázka teda, čím sa to vlastne začalo, naozaj ten rituál sa začal tým poklonením sa ženám z našej rodovej línie. A ja keď si spätne spomínam na to, ako Slavuška šla tou cestou od teda vlastne odo mňa, od ženy prvej, ktorá za ňou stojí cez moju mamu, babičku a tak ďalej, proste až k tej ako keby prvej žene, tak pre mňa to bolo úplne úžasné dívať sa na to, že moje vlastne dieťa, hoci mala vtedy 24 rokov, už dospelá žena, ale ako kráča v ústrety tomu svojmu životu. A pre mňa to bolo proste fascinujúce. A tým, že na tom obrade som bola ja spolu s ňou, tak to bolo krásne. A keď som videla, ako ide smerom späť, a pri každej z tých žien sa vlastne s úctou pokloní a poďakovala za život, tak ja som proste tak cítila, že je to takto v poriadku, že pôjde do toho svojho manželského života s požehnaním a s výživou od tých našich vlastných koreňov a tak. No a potom, a okrem toho, tu sme tam mali potom ďalšie rituáliky, tiež sme tam pracovali s rôznymi živlami a tak ďalej a najmä, čo mňa fascinovalo, dívať sa na ňu. Dívať sa na ňu, ako pri každom z tých rituálov, pri tom, čím sme si tam spolu prechádzali, ako
má v sebe to kúzlo mladej ženy, naozaj tá jar v nej tam bola všade prítomná. Tá radosť, to nadšenie, občas aj povedzme nejaký ten strach alebo želanie toho, jak by to chcela v tom živote mať. Bolo to pre mňa fascinujúce a nádherné dívať sa na ňu, ako ide. A o to možno viac, že ja som v tom období mala a stále ešte mám, len už je väčší, synka, ktorý mal vtedy 2 roky a nedávno, vlastne rok dozadu, predtým sa naučil prvý krôčik. A tým, že mám medzi deťmi rozdiel 23,5 roka, tak vlastne pre mňa to bolo tak úžasne symbolické, že to moje menšie dieťa rok predtým urobilo fakt prvý krôčik do života, fyzicky, a to moje väčšie dieťa teraz robí prvý krok do života už takýto, že stále je to o tom, že sú to stále vaše deti, len každé je povedzme v tom inej mete svojho života, a bolo to pre mňa nádherné. A skús ešte tak, že čo si pri tom cítila. Uh-huh. A ako neskôr v budúcnosti, ako potom v budúcnosti, kedy si na tom živote spomínula, a či aj cez svadbu, alebo uh-huh. A vlastne to, že mala si tam tie slova, že keď budeš kráčať k oltáru a tak ďalej, no proste, že si pripravená, môžeš uh-huh. ísť. No. A najmä to, že ako to na teba vplývalo a že kedy si na tom živote spomínala a kedy, či ti to dáva silu a keď tak kedy? Takže tento... Áno, musím povedať, že mne tento rituál nevesty veľa pre mňa znamenal. Naozaj veľmi dôležité je, aby sa cítilo to dievča krásne, aby sa cítilo vtedy, že má za sebou niekoho, kto je tam pre ňu, že nevykračuje úplne do neznáma, že ju nikto nevyháňa z domu, že musí žiť. A toto som pri tom rituálne nevesty úplne mala na 100% ja zažité. Mala som tam ten dôležitý prvok, že maminka sa o mňa starala, namasírovala ma, zaplietla mi vlasy, vpletala mi do vlasov želania. Potom mi hovorila, že či mám niečo, čo sa bojím, a aby som to povedala. A povedala som to a potom mi ona... Ty si ma ubezpečila, že to tak nebude, čo sa bojím, alebo hoci čo, nejaký strach. A potom si mi povedala, že teda mám, keď budem kráčať k oltáru, tak aby som, ako si mi to povedala, s niečím. Viem, že si pamätám, že celú cestu k tomu oltáru som na to myslela, na ten rituál, celú cestu, až tam som presne nad tým rozmýšľala, že ďakujem za to krásne, čo si mi dala, a ďakujem, že nie som sama ja, ako keby som to cítila, ako som kráčala, ako keby niekto za mnou bol, a to je úžasné. No, a ja som šťastná, že môžem za tebou stať. To, prečo si teraz nevedela nájsť slova, to je vlastne presne to, čo žiješ. Že čo si to v sebe cítila. A v podstate ja som zase pri tom rituále cítila, že ja jej odovzdávam, respektíve dávam slobodu, že ju púšťam. A púšťam ju s požehnaním, a že ju púšťam vtedy, keď ona sama sa začala cítiť byť pripravená na to, že sa ona chce ísť vydať, že presne ako Slavuška povedala, že neodchádza priskoro ani prineskoro, alebo že by musela vo význame, že by som ju ja do niečoho tlačila a tak ďalej. Proste keď to bolo jej rozhodnutie, a ja som pri tom celom rituále cítila, bol to vlastne súčasne rituál aj pre mňa ako pre mamu, hoď som teda ho prevádzala ako keby ja. A
pri tom rituále nevesty som ja cítila, že ju naozaj púšťam. A že ju púšťam s láskou. Že ju púšťam s vďačnosťou a s plným vedomím toho, že takto je to v poriadku. A že je jedno, či mi... V podstate ani mi nenaskakovali nejaké otázky. Viete, ako mama sa môže vždycky pýtať. A teraz už, a je to ten pravý a tak ďalej, čo po väčšine, akože ženy, maminky riešia, alebo teda možno aj ja som sa s tým v živote stretla. Ale pre mňa to bolo výsostne jej rozhodnutie a keďže je to jej rozhodnutie, tak je to v poriadku. A púšťala som ju s tým vedomím, že keď mama dokáže dcéru pustiť do jej manželstva, do jej vzťahu, do jej života dospelého s tým, s tou láskou, s požehnaním, s tým, že stojím za tebou a viem, čo to znamená, keď ako mama za dcérou stojím, ona kráča slobodne a že za ňou je tá plná sila. A že môže kráčať k oltáru hrdosť tým, že proste ona kráča do toho manželstva ako dar. Pretože Slavuška v mojom živote je dar. Ďakujeme, ty si dar. No, tak, tak. A takto sa hráme v živote. A takto, takto sa hráme. A takto nám to ide. A takto si žijeme. Je to strané. Tak sa majte, milé maminky a dcery. Tak sa majte. Teraz si zistila, že nenahral. To by bola sranda.